Tak ťa vítam pri videu o matematike. Ja som Peťo Druska a dneska si ukážeme riešenie goniometrickej rovnice rozkladom. Využijeme nejaké matematické metódy, ktoré umožňujú vyriešiť túto rovnicu na intervale 0 až 2 pi. Čiže nebudeme riešiť všeobecne pre všetky možné prípady, budeme riešiť len tento konkrétny interval. Prečo tu je tento interval? Vyplýva z jednotkovej kružnice, lebo funkcie sinus, kosinus, tangens, kotangens vychádzajú práve z periodicity jednotkovej kružnice. Dobre, prvá vec, čo musíme povedať, že pri takejto rovnici nie je možné použiť klasickú úpravu ekvivalentnú, keď robíme obyčajné lineárne rovnice, pripočítame povedzme v tomto prípade plus 5, 3x rovná sa 15, vynásobíme jednou tretinou, čiže trojka s trojkou sa vyškrta a tu ostane 5. V tomto prípade to bolo celkom priamočiare, upravovali sme jednotlivé členy tak, aby sme sa zbavili všetkého možného balastu na ľavej strane, aby tam ostalo iba x. A na pravej strane sa tým pádom objavilo číslo, ktoré je výsledkom tejto rovnice. Tu sa to použiť úplne triviálne nedá, pretože tu máme nejaké kvadratické členy a navyše je tam nejaký sínus. Keď si napíšeme nejakú kvadratickú rovnicu, tak my ju chceme rozložiť. Použijeme buď metódu kompostovania, čo je v zásade metóda, ktorú som popisoval v niektorých videách a najlepšie aj vo videu, ktoré sa týka práve tejto metódy. Čiže cieľom je rozložiť túto kvadratickú rovnicu na násobok nejakých dvoch zátvoriek. Samozrejme, môžeš okrem kompostovania použiť aj diskriminant. Čiže máš dve možnosti, ako to rozložiť a prísť na nejaké hodnoty. Spôsob, ako prísť na korene tejto rovnice alebo nejaké dva výrazy alebo nejaké algebraické čísla, je vyňať si 1, 2 x z tohto člena, čiže dvojku vyjmeme, z x na druhu ostane x, to musí byť tým pádom x, lebo keď ich vynásobíme, máme 2 x na druhu. 2 x a x, keď sčítame, tak musíme dostať 3 x, ale sčítať ich môžeme vtedy, keď tu bude jednotka, aj tu bude jednotka, lebo 2x krát 1 je 2x a x krát 1 je x, čiže keď ich sčítame, musí vzniknúť 3x. A keď vynásobíme dve jednotky medzi sebou, vznikne jednotka. Takže máme také rýchle riešenie kvadratickej rovnice spôsobom, ktorý nebudem dlho rozoberať. Myslím, že kompostovaním alebo diskriminantom by si sa k tomu dopracoval. A teraz riešenie tejto rovnice je vtedy, keď sa rovná 0. Inak povedané, každý z týchto dvoch členov musí byť rovný 0, alebo aspoň jeden z nich musí byť rovný 0. Čiže napíšeme si ich takto zvlášť. A tu použijeme ekvivalentné úpravy rovníc, ako sme ukázali hneď na začiatku. Čiže odčítame minus 1, budeme mať 2x rovná sa minus 1. Podelíme dvojkou, 2x lomeno 2 rovná sa minus 1 lomeno 2. Dvojky sa vyškrtajú, x rovná sa 1 lomeno 2, minus 1 lomeno 2. To je prvé riešenie. A druhé, odčítame minus jednotku, alebo jednotku teda, x rovná sa minus 1. To sú dve riešenia tejto kvadratickej rovnice. A teraz prenesieme tento princíp sem. A keď si všimneš, tak na schvál som použil dvojku, trojku a jednotku, ktoré sa zhodou okolností rovnajú týmto číslam a rovnako aj znamienka plus, ktoré sú medzi nimi. Takže je to úplne ten istý princíp. Budeme mať nejaké dve zátvorky, do ktorých musím vyjadriť práve nejaké tieto členy odtiaľto. Koeficienty sú rovnaké 2, 3, 1, znamienka tiež. Čiže tie x v podstate sú nahradené tými sinusmi alebo sinus funkciami. Tu by sme mali mať 2 krát sinus x, tu bude iba sinus x a ostane tu plus 1 a rovná sa 0. Ten istý princíp. Môžeš to riešiť aj kompostovaním, diskriminantami.
V zásade sme nahradili sinus na druhu x x na druhu, respektíve sinus x iba x-om. Tento spôsob sa nazýva alebo nahradenie zložitejšej funkcie jednoduchším členom. Ono sa niekedy miesto x píše t. S tým sa môže stretnúť v nejakých návodoch, učebniciach a podobne. Je to úplne jedno, aké písmenko zvolíš. Kedy sa toto rovná nule? No keď 2 krát sinus x plus 1 rovná sa nule, alebo sinus x plus 1 rovná sa nule. Čiže máme dve možnosti, ktoré vyplývajú z tej rovnice, že buď jeden alebo druhý člen sa rovnajú nule, respektíve obidva naraz. V tomto prípade odčítame jednotku, 2 krát sinus x rovná sa minus 1, podelíme dvojkou, 2 krát sinus x lomeno 2 rovná sa minus 1 polovica, dvojky sa vyškrtajú, sinus x rovná sa minus 1 polovica. Vtedy sa celá táto rovnica rovná 0, alebo aj tá pôvodná. A teraz máme druhú rovnicu, minus 1, sinus x rovná sa minus 1. Čiže máme dve takéto rovnice, ktoré musia platiť, ak chceme, aby celá táto rovnica bola rovná 0. Inak povedané, je to riešenie kvadratickej rovnice rovnakého typu ako tu, s tým, že miesto hodnoty x máme už sinus x. Aké hodnoty x to sú? Treba si urobiť jednotkovú kružnicu a v tomto prípade nemusí byť úplne presná, pretože stačí principiálne určiť, kde sa čo nachádza. Tu je bod 1, 0, tu je bod 0, 1, tu je bod minus 1, 0, tu je 0, minus 1. Z videí, kde popisujem jednotkovú kružnicu, funkciu sinus, kosinus, tangens, kotangens, si môžeš pozrieť, ako to funguje, prečo práve tieto hodnoty budú také, aké budú. Začnem touto, sinus x rovná sa minus 1. Kde je minus 1? Funkcia sinus x sa zobrazuje na os y. Takže hľadám na osi y, to znamená medzi týmito druhými súradnicami minus jednotku. Minus jednotka je tu, to znamená v tomto bode. To znamená, mal by to byť tento uhol, a toto je pi pol, 2 pi pol, 3 pi pol. 3 pi pol. Čiže v prvom prípade x rovná sa 3 pi pol a pracujeme na intervale 0 až 2 pi, to znamená na tomto intervale jednej jedinej obrátky tejto kružnice. To znamená, nebude tam žiadna perióda krát 2k alebo podobne, ale bude to len jeden tento bod. Čiže toto je prvý bod riešenia. A druhý bod riešenia, sinus x sa rovná minus 1 polovici, to je tu. Tu je minus 1 polovica. To znamená, na jednotkovej kružnici to budú tieto body. A tým pádom jeden uhol bude tento a druhý uhol bude tento. A aké sú to uhly? No buď pozrieš do tabuliek, alebo to už vieš, oni majú od počiatku. Hej, nemajú rameno od ramena, ale od počiatku súradnicového systému. A ten dlhší má ísť až sem. Tak. A že tento dlhší uhol bude 11 pi šestín a tento kratší uhol bude 7 pi šestín. Lebo 6 pi šestín to je poloblúk kružnice a 1 šestina pi sa pridáva a chceme dosiahnuť minus 1 polovicu. Takže máme ďalšie riešenie, 7pi šestín a ešte jedno, x rovná sa 11pi šestín. To sú tri riešenia, ktoré sme získali pomocou troch nejakých algoritmických metód, matematických. Prvá bola najskôr substitúcia, respektíve riešenie kvadratickej rovnice, ktorá sa podobala na tú pôvodnú, len neboli tam sinus funkcie, ale nahradili sme ich pomocou nejakého iného písmenka. Potom sme použili ekvivalentné úpravy rovníc, aby sme prišli na to, keď je rovná nule. To sme spätne dosadili do pôvodnej rovnice, tu sme vyriešili a vyčíslili hodnoty sinus pre konkrétne hodnoty, kde sa zobrazujú na osi y. Takže
Výsledky sú potom jasné, keď sa pozrieš do tabuliek, ktoré sme definovali v predchádzajúcich videách funkcií sinus, kosinus, tangens, kotangens a podobne. Je to stále na intervale 0,2 pi, takže všetko sedí. Ešte si to môžeš overiť na kalkulačke. Keď dáme sinus, povedzme 3 pi pol, malo by byť minus 1. A keď urobíme sinus 7 pi šestín a ešte máme minus 0,5, alebo keď to prepneme aj 1 polovica. Verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, pošli to kamošom. Čau.